Na základe toho, čo povedal pán Baranc... Hovorím vám, že je to nezmysel, pán doktor. Nie, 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 ja vás z ničoho neobvinujem. Naopak, chcem vám iba pomôcť. Áno? Dobrý deň, pán doktor Zima. Mohli by sme vášmu pacientovi položiť zo pár otázok? Nemôže to chvíľu počkať. Bude to len chvíľa. Dobre, nech sa páči. Pán Jurčo, brat obete má podozrenie, že ste mu ublížili vy. To je nezmysel. Kde ste boli včera v skorých ranných hodinách? No doma, kde asi? Aj okolo pol piatej ráno? Áno, spal som. Je niekto, kto vám toto vie dokázať? Nie, bývam sám. Ale uvedomujete si, že ak nám klamete, bude to pre vás iba horšie. Povedal vám, že s tým nič nemá, tak prečo mu neveríte? Ak dovolíte, budeme si robiť svoju prácu. A máte nejaké dôkazy, na základe ktorých sa tu teraz do neho púšťate? Lebo pokiaľ ja viem, nemáte nič. Na nožiku sa nenašli jeho otlačky, on vám hovorí, že bol doma a vy mu to neveríte. Aj tak to robíte len kvôli tomu, že potrebujete silou mocou nájsť viníka. Má to dosť ťažké začleniť sa do spoločnosti, prečo mu to robíte ešte ťažšie? Ak dovolíte, radi by sme s dotyčným hovorili o samote. Dobre, minútku a dokončím to, dobre? Ďakujem. Jurguš, čo sa stalo? Sestričky mi povedali, že ste nejako vybuchli na policajtov, či čo? Áno, mrzí ma to, pani primárka. Moment, vy ste na toho... Ako sa voláš? Čakal. Vy ste na ňo sám? Áno. A Vilma? Ona o tom vie? Ona je zaneprázdnená, ale mám jej plnú dôveru. Jurguš, nehnevajte sa na mňa, ale to absolútne nie je vhodné. Veď ešte ani nie ste. Chcel som odstúpiť od toho, obzvlášť po tom, čo sa stalo s tými policajtami, ale totižto. Ráno som mal jedno nepríjemné stretnutie s mojim otcom. A keďže pán Jurčo, teda šakal, on tiež má problémy práve so svojím otcom, no skrátka, začal som sa báť toho, že si vytváram s týmto prípadom nezdravé puto. No to ste sa začali báť veľmi správne a ja trvám na tom, aby ste odstúpili. Lenže Vilma, ona trvá na tom zase, aby som pokračoval. Vraj sa mám postaviť svojmu strachu, asi aj kvôli tomu, čo sa stalo ráno s mojim otcom. Dobre, tak... Jurguš, ja rozumiem, že vy sa tieto veci musíte niekde naučiť. Ja to chápem. Ale pri všetkej úcte, akokoľvek ste šikovní, a vy ste, to ja viem, nie ste ani Freud, ani Jung, aby ste takýto komplikovaný prípad riešili sám, to je absolútne nepriateľné. Ja rozumiem, ale ja chcem dokázať, že na to mám. Ja nechcem sklamať ani Vilmu, ani vás, ani seba. Prdele, s týmito ambicioznými, premotivovanými, šikovnými... Seriete ma, Jurguš. Vilma? Ahoj, prepáč, máš dve minútky? No, ja som tu práve s Jurgušom a... No áno, o tom sa chcem s tebou baviť, ako je možné... Dobre, Vilma, ja ti rozumiem, ale... Nehnevaj sa, na mňa to absolútne nie je vhodné, veď to je strašne kom... Aha. Chápem. Dobre, dobre, ako chceš. Ako myslíš. Dobre, dobre, veď, choď. OK, čau. Posledný krát som počula o nejakých výbuchoch v tejto nemocnici. Jasné. A prosím vás, s policajtmi sa bavte slušne, dobre? A nemachrujte, keď to bude potrebné, zavolajte Vilmu, dobre? Ďakujem, pani primárka. Ďakujem.